V sobotu 15. novembra v televíznom zápase privítal liptovský Mikuláš na svojom ľade susedov z Martina. Liptáci boli favoritom, ale skóre otvoril v 13. minúte hosťujúci Terek. V 16. minúte vyrovnal Vaškovič na 1:1. Nikto nepochyboval o ďalšej domácej výhre, keď v 22. minúte Kryška dostal domácich do vedenia. Mikulášania hrali v útorok množstvo presiloviek, ale tie pomohli brankárovi hostiť Zubinovi k rozchytaniu sa a do konca zápasu bol neprekonateľný. Naopak hostia z rýchlych brejkov nielen vyrovnali, ale pridali ďalšie 3 góly a tak domácich porazili 2:5. Mikuláš skúšal zvrátiť nepriaznivý stav aj hrou bez brankára, ale šťastie na tentoraz Liptákov totálne opustila. Keď v 56. minúte prekonali už aj brankára, tak rozhodca gól neuznal pre hru vysokou hokejkou. Bola to len druhá strata 3 bodov v tejto sezóne na domácom ľade, ale aj napriek tejto prehre Mikuláš zanechal výborný dojem. Právomu patrí druhá priečka v tohtoročnej tabuľke Extraligy. Medzi druhou a treťou tretinou potešila divákov aj prezentácia mikulášskeho mládežníckeho hokeja simulovaným tréningom. Výborná myšlienka, ako priblížiť prácu s mládežou, bola odmenená aj obrovským potleskom. Snaha žiakov pred toľkým publikom bola evidentná a tá v útorok nechýbala ani mužom. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.